Zrejme asi každý sa už raz ocitol v situácii, kedy vedel, po čom túži, ale napriek tomu tak nekonal. Chlapec chce pozvať dievča von, ale neurobí to. Iný túži cestovať po svete, ale nikdy neopustí svoje rodné mesto. Ďalší chce začať podnikať, ale namiesto toho stále pracuje v zamestnaní, ktoré nemá rád. Tak prečo potom nerobíme to, čo v skutočnosti chceme? Prečo nežijeme životom podľa vlastných túžob? Toto je Bob Proctor a vraví, že pozná odpoveď. Bob je jeden z najznámejších motivátorov na svete v oblasti ako zbohatnúť, ktorý sám istú dobu svojho života zápasil s dlhmi a viedol neúspešný život. Všetko však zmenila kniha od Napoleona Hilla Mysli a zbohatni, na základe ktorej je jeho učenie dodnes založené. Za niekoľko mesiacov od vtedy, čo sa mu táto kniha dostala do rúk, zarobil viac ako $100,000 a o nejakú dobu neskôr prekonal hranicu 1 milióna. Poďme si teda predstaviť, čo nám chce Bob povedať. Ľudská myseľ sa skladá z aktívnej vedomej časti, tzv. Vedomia, a z nevedomej časti, tzv. Podvedomia. Všetci máme myseľ, s ktorou dokážeme myslieť, a na čokoľvek myslíme, tým sa môžeme aj stať. Vedomú časť našej mysle využívame pri myslení a vďaka nej sa aj vzdelávame. Prostredníctvom vedomia sme v škole prijímali a zhromažďovali nové informácie. V mysli máme uložené tony informácií, ktoré môžeme využiť na to, aby sme sa mali lepšie, ako sa máme práve teraz. Lenže je však rozdiel medzi tým, čo vieme, a tým, čo robíme. Keď cítime strach, tak prijímame veci, ktoré nechceme, a odmietame veci, ktoré naozaj chceme. To, čo naozaj chceme, musíme dostať do nášho podvedomia. Podvedomie je emočná časť mysle, prostredníctvom ktorej sa prejavujú emócie. Zahŕňa všetky duševné obsahy, ktoré sú v danom okamihu mimo vedomia jedinca. Zatiaľ čo vedomá myseľ má možnosť vyberať si, prijímať a odmietať nové impulzy, podvedomie ako jeho protiklad dokáže impulzy len prijímať, čiže nedokáže kontrolovať, vyberať a odmietať ich. Podvedomá myseľ príjme všetko, čo do nej vložíme. A to je veľmi podstatná myšlienka. Ďalší veľmi dôležitý fakt je, že podvedomie nedokáže rozlišovať medzi tým, čo si predstavujeme, a tým, čo je skutočné. Toto sú dva kľúčové koncepty, ktoré keď pochopíme, tak nám môžu zmeniť život. Ak si vieme predstaviť seba, ako niečo robíme, máme v sebe potenciál to aj dosiahnuť. Pamätný aj legendárny výrok Walta Disneyho, ktorý povedal: keď o niečom dokážete snívať, dokážete to aj zrealizovať. Tak prečo potom nerobíme to, čo naozaj chceme, keď máme všetky tieto informácie? Pozrieme sa na to bližšie. Predstavte si, že toto je malé dieťa. Schopnosti vedomej mysle ešte nemá vyvinuté, takže jeho myseľ pozostáva iba z podvedomia. Toto dieťa príjme všetko, čo je mu dané. Jeho myseľ je široko otvorená všetkému, čo sa okolo neho deje. Z okolia sa na neho valia rôzne zdroje informácií, ktoré nevie posudzovať, vyberať si z nich, prijímať alebo ich odmietať. Týmto spôsobom si dieťa vytvára obraz o sebe samom, ktorý neskôr bude určovať cestu jeho života. To, čo si o sebe myslíme, je ale len časťou paradigmy. A paradigma je to isté ako kultúra. Kultúra nie je nič iné ako skupinový zvyk. Čiže paradigma je len vlastne veľké množstvo zvykov, ktoré vznikli ešte predtým, ako sme sa vôbec narodili. Tieto paradigmy, ktoré nás okolujú, nám programujú, akým spôsobom budeme žiť svoj život. Naše vnímanie je určované už od detstva, preto robíme to, čo robíme, jeme jedlá, ktoré jeme, rozprávame určitým jazykom a nasledujeme zvyky našich predkov. Ak sa toto dieťa nenarodí do produktívnej alebo kreatívnej rodiny, s najväčšou pravdepodobnosťou bude neskôr jeho myseľ plná neproduktívnych myšlienok, ktorých by sa malo čím skôr zbaviť alebo ich zmeniť. Keď sme starší a naše vedomie je dostatočne vyvinuté a máme schopnosť uvažovania, môžeme si vybrať, ktoré impulzy chceme prijať a ktoré odmietnúť. Ak si začnete všímať svoje okolie, pravdepodobne zistíte, že väčšina konverzácií je bez jedinej produktívnej myšlienky. Ako vraví Bob, je to blabotanie más. Nájde sa len zopár kreatívnych jedincov, ktorí sa mimo tohto hluku snažia vytvoriť niečo produktívne. Na získavanie hodnotných vedomostí máme zriadené špeciálne inštitúcie, školy. Učíme sa v nich nové informácie, poznatky a fakty. V škole sa však ale nikdy nenaučíme, ako zmeniť staré paradigmy. Nájdu sa ľudia s mimoriadnymi vedomosťami, ktorí v škole dosahujú nadpremierné výsledky. Sú veľmi bystrí a nadaní, ale napriek tomu žijú podpremerným životom. Nie je to preto, že by boli hlúpi, ale preto, že majú v podvedomí zakorenené nesprávne vzorce. A tu sa pomaly dostávame k záveru. Túto stenu nazvime bariéra teroru. Na druhej strane tejto steny sa nachádza to, čo nazývame sloboda. Len málo ľudí sa dostane na túto stranu, hoci je dostupná každému. Toto je jednotlivec s neznámym faktorom X, ktorý predstavuje isté paradigmy. Na myseľ tohto človeka pôsobia rôzne impulzy a hoci pomocou nej dokáže vytvoriť čokoľvek, čo len chce a má možnosť si vybrať, napriek tomu si vyberie myšlienky, ktoré sú v súlade s jeho paradigmami. Možno sa mu konečný výsledok nepáči, ale cíti sa pohodlne. Pocity, ktoré totiž vníma na vedomej úrovni mysle, sú vlastne len enormne rýchle vibrácie veľkého množstva molekúl, z ktorých pozostáva ľudské telo. Keď niekto opisuje pocit, v podstate opisuje vibráciu, v ktorej sa nachádza. Vibrácie tohto človeka sú v súlade s jeho paradigmami, takže necíti nepohodlie. Paradigma ho drží ako vo väzení, ibaže na dverách nie sú žiadne zámky. Máme tu ďalšieho jednotlivca s rovnakými paradigmami typu X.
Na jeho myseľ pôsobia rovnaké impulzy ako v predchádzajúcom prípade, iba že zrazu odniekaľ prichádza myšlienka typu Y. Táto myšlienka predstavuje čokoľvek, čo by sme mohli robiť, ale nerobíme to. Mohli by sme cestovať po svete, kúpiť si auto, začať podnikať, pozvať dievča na večeru, tvoriť hudbu, ktorá sa nám páči a tak ďalej a tak ďalej. Lenže kým bude táto myšlienka iba na úrovni vedomia, nikdy ju nezrealizujeme. Preto ju musíme dostať do nášho podvedomia. Ako náhle prejde do podvedomia, telo sa dostane do vibrácií, ktoré na vedomej úrovni pociťujeme ako pochybnosť. Táto neistota sa premení na emóciu zvanú strach a ten je vyjadrený telom ako úzkosť. Napriek tomu je táto osoba stále rozhodnutá vyraziť vpred. Narazí na bariéru teroru a odrazí sa od nej naspäť do zajatia. Zruší cestovanie, s podnikaním radšej počká, ostane v práci, ktorú nemá rada, ale aspoň, že sa cíti pohodlne, necíti strach ani úzkosť, hoci výsledky nie sú uspokojivé. Každý, kto sa chce vo svojom živote posunúť smerom vpred, narazí na takúto bariéru. Takže ak nás náš cieľ nevzrušuje a nedesí zároveň, vieme, že ideme zlým smerom. Ako povedal Joseph Campbell, jaskyňa, do ktorej máš strach vkročiť, ukrýva poklad, ktorý hľadáš. Preto sa musíme toho všetkého zbaviť, porozumieť nášmu strachu, úzkosti a preraziť priamo cez bariéru. Vibrácia X nás naďalej ostane, ale už sme sa aspoň dostali na slobodu. A pokiaľ budeme naše vedomie neustále krmiť tými správnymi informáciami, zapájať do toho emócie, rozvíjať myšlienky typu Y, o ktorých vieme, že nás môžu posunúť tým správnym smerom, zistíme, že paradigma sa zmení a jednoducho odíde. Už nebudeme cítiť ani strach, ani úzkosť a môžeme si vychutnávať život na slobode. S týmto konceptom o paradigmách a podvedomom vnímaní v podaní Boba Proctora som sa stretol už pred pár rokmi. Uvedomoval som si, že to, čo robím a spôsob, akým žijem svoj život, zrejme nie je reálnym odrazom mojich skutočných túžob a pocitov. Automaticky som opakoval tradície, nasledoval ciele a kopíroval spôsob života iných ľudí bez akéhosi uvedomelého výberu a rozhodnutia. Hoci sa mi to všetko zdalo prirodzené, začínal som vnímať, že existujú aj iné možnosti, tak som si čoraz častejšie začínal klásť otázku. Prečo robím to, čo robím, keď existujú aj iné možnosti? Dá sa to predsa aj ináč. Odvtedy som sa stretol s mnohými teóriami, ale pátrať som doteraz neprestal. Celkom súhlasím s Einsteinom, ktorý povedal: vôbec neverím na slobodu človeka vo filozofickom zmysle. Každý koná nielen pod vonkajším tlakom, ale aj pod akési vnútornej potrebnosti. Einstein bol zase od malička fascinovaný Schopenhauerovým výrokom, ktorý znie: človek môže robiť to, čo chce, ale nemôže chcieť, aby chcel. Tieto teórie podporujú aj viacerí súčasní renomovaní vedci, ktorí zastávajú názor, že slobodná vôľa je len ilúziou. Akokoľvek, keď som si to uvedomil, začal som striktne filtrovať informácie, ktoré mali na mňa dosah. Začal som si vyberať a prijímal som len tie, o ktorých som bol presvedčený, že mi môžu zlepšiť kvalitu môjho života. Tým zvyšným som sa jednoducho vyhýbal a prestal som sa o ne zaujímať. Dnes už môžem povedať, že to malo na mňa obrovský dopad. Zlepšilo to kvalitu môjho života. Dokázal som lepšie spoznať svoje skutočné túžby a stále ma to viac približuje k tomu, kým naozaj som. V tomto kontexte sa úplne stotožňujem s Einsteinom, ktorý povedal, že skutočná hodnota človeka je v prvom rade určovaná tým, nakoľko a v akom zmysle sa dokáže oslobodiť od svojho ja.